na Slovensko. Voda to bolo prehľadko. Príbeh známy o tom, že pícha s hlúposťou za vše putuje a hlupák nakoniec vždy putuje. Však otázka v hlave iste sa vám budí, akým menom hlavná postava sa hrdí a na vysokej skale hrá. Tak zadunieli bubna rany a ďalší súboj už je prichystaný. Yeah!
dobre teda, tak ja pôjdem radšej sem koňom. Ja sa s tebou vôbec nebudem rozčilovať, Žan! Zatres budeš tu! Ja idem vypiť pár súdkov vína! Nezabil! Tak. Tak ja. Pozor! Strieľam! Dostanem ho! Strieľam! Žan ho zabil! Nenájdete si ma aj tak? Žan, ty fujon! Nezabudlo! Ty fujon! Nesi... Dostali sme vás. Pepa. Krch Strun Erno. A Fučpitel Peťa. Tady dohromady váš Hundfut. Kdybyste chtěli zakoupit CD u našeho rudého tlučblány Pepy, bez problémů, teď hned jak slezeme z placu. Mějte se krásně, bylo nám ctí. Hundfut. Na pozvanie Černochanského pánstva vám predvedeme najnovšiu kolekciu nášho modného guru. Je to kolekcia Jar-Leto 1362. Kolekcia, v ktorej sa snúbi extravagancia, pompéznosť a lesk spolu s farebnou hýrivosťou a roztopačnosťou. Jedinou farbou pre vás je kráľovská moda. Pre...
sume sa dáva trend nielen v sakrálnej architektúre, ale aj v móde, pretože toto obdobie v poškodnom počasí môžeme trošku pokybovať, pretože obľúbeným módnym doplnkom je aj model stvoriteľ a ploditeľ. Úspech tohto modelu, ako si dobre všimnete, spočíva vo veľmi pozorne vybratých materiáloch a ich vzájomnej kombinácii. Veľkostne nastaviteľný hrb a je odnímateľný, ktorý vám tým priláka empatický mešťanov, polovačky a rôzne kartofíle. Výber farieb reprezentuje vplyv a pôvod dotyčnej dámy. Všimnite si, unikátnosťou sú pohybové vlastnosti tejto hoby, zvlášť v horných končatinách, ktoré umožňujú voľnosť pri obľúbených činnostiach, ako je bičovanie, mučenie a rôzne fyzické tresty nové štýlových pracovných oddelov. Pracovné činnosti naplno, bez zábran. Proklate nízko. Nalepia hneď, ako vstúpite do sály. Po secret časť Afrodita. Dámy, nemusíte sa báť, majster, muslo a na vás. Páni, predveďte sa. Bola to naša decentná mamička. Samozrejme Tomina a Lev Salónov. A samozrejme nakoniec Alfa Samci. Za pozornosť vám ďakuje, krásny zvyšok večera a pekné chvíle ešte na tomto nádhernom hrade. Fenomena pro tempores, sorgen cantilena de pectores. Totus floreo, iam amore virginali, totus ardeo. Novus amores copereo, novus amores copereo.